Vítajte u druhého Pokémonového videa. A dneska si otvoríme tento Booster Bundle. Tento Black Bolt. Minule sme otvárali Elite Trainer Box Black Bolt a teraz vám idem ukázať, čo sme dostali v prvom narodeninovom otváraní Pokémonov. Dostali sme tohto Tundurusa Unzenanta sme dostali, Serpiona, Genesecta, Liliana, alebo čo to je, Liliganta, Kuremiho, alebo čo to je, ja ho budem volať Kuremi. Tu máme Kuremiho. Dobre, tohto budeme volať Kuremi. Tu je druhý Kuremi. Tak, toto sme dostali v predchádzajúcom videu, otváračky. A teraz si ideme otvoriť tento Booster Bundle, ktorý som vám ukazoval na začiatku. A hádam sa vám toto video bude páčiť. A keď sa vám bude páčiť, tak dajte like, odber alebo koment. A kúkajte rozhodne do konca, lebo ukazujem tu kódy a môžete ich získať, keď budete prví. Tak, ideme teda na to. Tak už sme to otvorili a ja neviem ani, jak sa to otvára. Musím zistiť. Asi sa to... Áno... Nejde to... Joj. Ulala. To vyzerá super, jak sa to otvára. Čakaj, tu je niečo. To vyzerá super. To je sík. Tak tu máme teda 6 balíkov. Toto si to takto vystavíme. Ja si budem brať, toto dáme preč. A tak ideme ho otvoriť. Tak. Teraz urobíme ako v predchádzajúcom videu, že dáme si kartrik. A idem vám ešte ukázať kód. Zabudol som na to. Páči sa. Tak, poslednú kartičku dáme sem. Som pohol kamerou. Tu je posledné. Tak, Energy. Darukama. Petlin, alebo čo to je? Ruflet. Solosis. Chinchilla. Krustle, Amongus, Timple a Swiny. Svinie, no bombardine. A tuto Bertrik. Tak v tomto nepadlo nič. Tu máme kódik. Ideme si teda otvoriť ďalší Pokémon balík. Je ich tam dosť. Áno, 4 sú tam ešte. Tak. V tom predchádzajúcom sme mali až 9 a v tomto máme 6. To je furt dosť na to, aby nám padlo niečo dobré. Toto dáme môjmu editorovi, ktorý kúka, jak otváram. Nesmiej sa tu. Točíme video spolu. Tak tu máte kódik. Nech sa vám páči. Takto. A teraz to urobíme klasicky. Tak. Basic Energy. Klink. Golett. Timple. Fongus. Neviem to ani prečítať. Thor. To je Thor. Čo máš kladivo? Kde máš kladivo? Kde si ho stratila? Prečo si červený? Čo sa hanbíš? Amongus. Semitoad. Semi mal si včera si mal veľmi dobrý Alminabius. Fossil. Darmitan. A tohto
kurýho, alebo čo je to. Ten nám už raz padol. Máme ho dvakrát. Kopírka. Máme tu kopírku. Koromi ho. Dvaja taký istý. Pozrite sa na tých krásavcov. Toto dáme preč. Padla nám prvá vzácna. Tak. Keby som tu mal nožičky, aby som tu mohol roztrhnúť aspoň. Lebo toto sa ťažko robí. Teraz urobíme speedrun. Kódik. Ja. Tu máte kódik. Kartrik a teraz speedrun. Nič. Ale aspoň holo energy. Ja som si vždycky myslel, že to je niečo vzácne, ale nie je to vzácne. Tak, ideme si otvoriť ďalší. Prepáčte za ten strih. Otvorili nám dvere s editorom. Sme tu začali a otvorili nám. Not my problem. No, this is my problem. Editorovi dávam kódik. Teda, vám dávam kódik, nie editorovi. Editorovi dávam obaly. Alebo čo to je. Tu máte kódik, snažím sa s ním nehýbať. Tak, páči sa. Tak. Kartrik. Keby nám padla tá červená, tak by som bol najšťastnejší človek. Tak speedrun. To je nič. Tomuto sa teraz dneska nedarí. V minulom otváraní narodeninovom bolo dosť veľa kartičiek, ale teraz moc nebolo. Ešte dva balíky. Urobíme taký jeden veľký opening. Otvoríme dva balíky naraz. Urobíme tzv. Megapack. Páči sa kódik. Lepšie pre vás. Páči sa? Tak, poslednú kartičku. Tuto máme. Ďalší kódik. Tak. Otvoríme poslednú kartičku, dáme sem. Škáne, tá posledná kartička. Najlepšie na konci. Nič. V týchto dvoch posledných balíkov nič nebolo. Urobíme promenádu svojich najlepších kartičiek, ktoré nám padli. Tak, tu máme kurýra, budem ho volať kurýr, lebo zabudol som, ako ma chceli volať. Liligant. Tu mám Genesekta. Serpiona. Potom tohto Unzata, alebo čo to je. Izrael, zase kurýra a ďalšieho kurýra a Thunderstorma. Tak toto bola naša promenáda vzácnych kartičiek, ktoré sme otvorili v týchto dvoch dieloch. A teraz idem natáčať ďalší, tretí diel a potom bude ešte štvrtý diel. Tak, dajte like, keď sa vám to páčilo, sub
alebo koment. Ďakujem. Čau.